Saxofónu ľudia, vítajte pri ďalšom parte na náš Let's Play na hru Metro 2033 v novej edícii Redux. Máme tu po vyššie mesiaci nové video. Ja sa znova môžem ospravedlniť a chcem vám dopredu povedať, že bohužiaľ neviem načítať miesto, kde som skončil predtým. A je mi to ľúto, takže musíme pokračovať tu, ale je to asi tak 10 minút alebo 15, kde sme skončili predtým. A vlastne sme sa len dostali cez, sme vyšli z tej budovy, myslím, a nejako sme sa dostali cez túto rieku až niekde sem a my sme mali preskočiť tam na také auto, lenže to spadlo do vody, takže my to musíme obísť a ten náš kamoš, ktorý sa volá Bourbon, myslím, nás tam čaká a my musíme ísť tu a niečo sa tu deje, ako môžete vidieť, a ja netuším čo. Lenže mám rozmazaný obraz. Dobre, už nie. No. Inak už mám nový procesor a tú matičnú dosku, ale čo sa týka výkonu hry, tak ja nevidím žiadny rozdiel. Ešte uvidím, ako to bude s renderom. Dobre. A ako to bude ešte s renderom videa. Tam dole možno máme ísť. Lenže ja rád prehľadávam. Dobre, tam sa asi nedá. Nejaká poznámočka alebo nejaká munícia. Nothing? Nothing. Dobre. Normálne som rád, že som začal natáčať ďalšie video. Stále inak neviem, ako sa používajú lekárničky. Nejako ma to neláka. Zistiť si to. Aj keď pravdepodobne... Aha. Niečo som tu videl. Náboj. To z tej guličky do tej pumpy. Do tej... pumpovanej pištoli. No sa tu dá normálne ísť. Asi hej. Ale my tu nepôjdeme. Či hej? Pôjdeme tu? Odkiaľ som prišiel? Sakra. Teraz neviem, odkiaľ som prišiel. Bože, aha, odtiaľto. Ako možno, pravdepodobne sa tam dole dá vylez rýchlo. Hej. Tam sa nedá skočiť. Tam dole dá aj za nič tam bude, ale ja myslím, že by sme mali ísť radšej tam do toho výťahu dole. No, šup. A možno to je jedno a dostaneme sa tam tak či tak. No. Zbrane, ale... prebijeme si muníciu. Aké mám vlastne? Ja si nechám asi tú pištolku a tú brokovnicu, lebo tá je celkom účinná na tie príšerky. Aha. Mám ísť ešte nižšie asi, ale... viete, len sa tu nedá nikde inde ísť, tak ideme nižšie. Sakra. Ach, jaj. Aha, to je vlastne tá novšia brokovnica. Neviem, či ju to bola aj v minulom dieli. Ale... nie. Bože. Super. Easy. Nevadí, ja som si musel ten filter rýchlo vymeniť a... aha, nás to zahodilo tu. Ale ja pôjdem tam dole. Lebo tam vyzerá tak, že sa tam dostaneme tak či tak. Takže tu nás sa len zasvietime, zoberieme nejakú muníciu. Nejaké nábojčeky, pištol nebereme. Prebijeme si všade a tam to vystrieľame teraz. Vymením radšej dopredu filter. A inak som vravil ešte o tom výkone, tak... neviem... netuším, v čom by mal byť problém, ako ja viem, že by možno aj tak... ale ten bol nejaký väčší. A neviem, čím to bolo. Asi to bol niekto od nich. S vyšším postavením. No tak niektorému stačí jedna rána, niektorému... možno to závisí od... tu si...
ktorým smerom strieľate, alebo možno... A nie, prvý a nie, trvá dlhšie. Ale zase je tam väčšia munícia. Fú, ten nám odletel krásne. A tam už ich veľa nebude a môžem vyliesť z toho výťahu. No, možno to bol takedy výťah, teraz je to niečo, sa na ne iba podobá. Ja to... to sa asi nedá zabiť. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6... Po výťahu nikto, 7. 8, ale to už... Oho. To je nejaká brokovnica, ale ja si nechám asi túto. 8, ale to som tiež nebol ja. Musím sa pozrieť, čo tu máme, dačo pod schodami. Masku, ktorú si nemôžeme vymeniť a... Mrežu, cez ktorú neprejdeme. Tak máme ďalšie mŕtvoly, aké by tu už niekto bol. Tu budem potrebovať kľúčik asi. Aha. Ktorý my sme nenašli, ale možno ešte nájdeme. Fuj, to čo je za zvuk, aké bránka vrzgala, alebo... Niečo také, ja radšej dobijem baterku, aby sa mi... Nevedel som koľko bohužiaľ mám, ale tak som ju dobil. Čo sa týka toho výkonu som nedopovedal, ešte uvidím ako to bude podľa renderu videa. Ale... Dúfam, že... Ten render bude viditeľne rýchlejší, keďže mám o dosť... Lepšie a výkonnejší procesor, ako som mal predtým. A ja som ukal video od Evil Bendra, ja neviem, myslím, že väčšina z vás ho pozná. Tak... On vlastne tiež si menil procesor, on si kúpoval AMDčko FX8300PD, myslím. 8 jadrové. A... On tam pobad, akože... On tam na konci potom hovoril, ako mu narastol výkon, či už rendery alebo hrách. A vravol tam celkom fajne pri niektorých hrách, lenže bohužiaľ ja som také testy predtým nespravil. Tak ja napríklad neviem, čo mi rozdiel. Ale myslím si, že aj v grafike tam je, že... Je ten procesor, ale malo by to spraviť dosť. Pri tom renderi, ale čo sa týka hier, tak skôr tá grafika, lebo metro sa mi natáča, ak sa nemýlim, rovnako. Prebiť mi... Čo? My sme zas tu. Aha. Počkať. Ja musím ísť tam dole potom, jedine. Pokračovať, ja sa ešte pozriem. Do týchto dverí sa nedá, preskočiť sa to nedá, tak ideme vonka, no. Vlastne vedľa som... Aha, tak ja tam musím ísť. Tam hore. Vedľa som tu už bol tých 15 minút, čo som vtedy natáčal tak krátke video, len som ho nedotočil, lebo som sa necítil nejako dobre posledný mesiac už. Tak vlastne... Ja som tu bol, ja som tady ale prišiel, čiže ja... Mám ísť tunak. Tak fajne, dobre. Tak som nešiel zle. A už tu není potvorka. Ale tu je potvorka. A to už je troška iná káva. A sa aj troška viac bojím. Troška ma oslepuje monitor, lebo... Tá svetlosť je SMK vonka o dosť... väčšia, ako ju vidíte vy. Aha. Tu bola ruka. Aha. Šípky. A zas počujem ten hnusný zvuk, ja mám úplne až strach z neho. Ukážte nám tieň, ukážte môj tieň. Ani ho nevidím dobre. Tak, už som sa tako, že sa to nebude dá otvoriť. Fuj, ty máš ale škaredú tvár. Jaj, hnusná, no pochňu ešte raz. Pardon. Fuj. Nejaká fotka. Nejakého chalana. O, to mi pripomenulo pesničku. Od kontrafaktu nejakú. Už neviem, čo sa tam, ak sa tam spieva, ale chalana. Niečo také. Bože, fuj. Ten zvuk. Nechutný je. Chod tunak. Ja som vedel, že tu je. Niečo sa nám hodí. Nový filtrík, nejaká munícia, platidlá naše.
A neviem, jak sa to volá, proste tie nábojčeky, s ktorými sa platí, platidlo obyčajné. Čo som to počul za zvuk? Čo? Môže zastaviť smrť. No akože teraz v jednom videu od Amny, že som videl, niekto zastával jazdca smrť a prednedávnom celkom som hral Darksiders 2, kde som ja smrť. Máme ísť asi tu, tak do tých dverí sa asi nedalo ísť, kde som chcel ísť predtým. Tam boli ešte taká budova jedna, kde som chcel ísť, keďže tu na Geseju. Alebo sa tam dalo ísť tu. No tunak sa asi nedostanem. Teraz tam mám isto, to je len také... Save. Vieme filtrík, keď bohužiaľ ako Metre Last Light tam pekne vám na hodinkám ukazovalo, koľko máte ešte. A tunak to ukazuje tiež. Ne, ja som si nevšimol. Lebo som... Krepí. Aha. Také ten, čo sme mali aj Metre Last Light. Takéto ukážky rôzne ešte. Spomienky vlastne Arťuma. No mám normálne znova strach, že hráme Metre Last Light, ale... Nechoď po mne, prosím. Neprivolávaj. On privolal. On ich privolal. A koľko? Dúfam, že nie 6000. Koľko ešte máme? Ešte času na filtrik nový. Bourbon? Nie, on by tak rýchlo nezhnil. No a keď on už je dosť prehnitý, tak neviem. Už by som sa s ním rád stretol. Taký simpo. Taký simpoš. Simpoš sa tomu hovorí dnešnej dobe. Proste simpaťák. No. Niekde do nejakého základného bodu sa chcem dostať. Nejako príbehu viac postúpiť. Máme filtr ešte na 13 minút. Ale hádam sa, už dostaneme niekde do spodku zas. Aha. Ja neviem, kde som. Sakra. Pekne. Nice. A je čas sa naučiť, ako sa dáva lekárnička. A potom musia skapať. Všetci do jedného. Ovládanie, klávesnice. Inventár. Lekárnička kvéčkom. Dobre. Debil. Tak toto je boj o život a na smrť. Na život a na smrť. Oh. Tak, aspoň využijeme lekárničky. Dobre, save. Dúfam, že tá lietajúca potvora veľká... ...sem nepríde. No. Aké sú naše šance na útek? Neviem, ale čo takto ísť do auta? A vyplatilo sa, vymením si aspoň masku a už ju nemám popraskanú. No, dobre, mám. Ale... Môžeme... Vnúdle. Tiel? Asi nie. Asi si ma všimol. Čiže tu je tabula, že schody. Aha. Ako má celý ho.
Inak to sa minule stalo tam v tej lokácii, čo som mal to video, že som sa nechal nachytať na takéto veci. Ó, ja som nevedel, že my si môžeme zobrať ten granát. Aha, a toto bolo potom na čo? Tu granát už nie. Možno niekto iba zobral granát. A nechal tam to. Dá sa to aj tak, som sa zlako, že tam bude dzúra veľká. Tu sa nedá otvoriť dvere. Ja stále počujem tie výstrely, ale neviem odkiaľ. Ale je to čoraz bližšie. Teraz neviem, kade ísť, ale tak idem tu na ešte pozrieť sa. Aha, dobre. To pukanie asi je radiácia, predpokladám. Alebo týto. Nie, to bude radiácia. Vlastne mi. Áno, aby ťa nikto nepočul, vystrel brokovnicou po nich. Dement. Znechám brokovnicu, lebo tu je veľa tých nosov ľudí, alebo ako sa oni volajú, tie príšerky. Oh, čau. Ukáž? No, ty máš ale krásnu plešinku. Už ti aj... Strácaš pigment na hlave, chlapík. Ah. Hej. Nadarmo skok. Len na to, aby sa pomýlila a padol do vody. Predpokladám, že tu je. Ja som sa nepomýlil. Rád by som počul tie výstrely, lebo to znamená civilizácia, alebo tie príšerky. Proste tí mutanti, tie monštra ešte nevedia strieľať, myslím, ak už nie sú v takom vyvinom štádiu, ale vlastne Metro Last Life v takom vyvinom štádiu neboli, čiže a my hráme Metro Redux, Metro 2033. Toto je horšie ako amnézia, ale fakt. Ja vás si poznám. Čau. Áno, to je on, ten jeho priteplený hlások. No, dobre, tak nemá priteplený hlások, žiadny Rus. Pre teplého Rusa som hádam ešte nepočul. Oni to hádam vraždia, tí Rusy, ale nie fakt. To je drsné, to som nechcel povedať. Ale tak nahrávam stabilne na 50 FPS a mám to nastavené na 50 FPS, ako klesá to aj na 47, ale tak je tam taký ten výkon, lebo predtým som mal myslím vonka problém s tými 50 FPS, keď bola takáto. Takto. Ja by som nahrával aj na 45, len ja si to neviem actionu zmeniť a tak som stal na 50, lebo potom tam je 60, stúj, tamhle je tá devka. Čau, devka. Počkaj, akú máš ty zbraň, stoj? A ty máš... Daj mi ju. Prosím, ty picháš, môžeš... Ale on ju predtým... Hej, poďme. Hej, dneska som to už zo 4 krát počul, tak neviem. Dobre, a kde? Tu? K stene? Ja som sa už stiahol. Neviem, ako ty. Ja aj ty po ňom vystrel. Á, tam je ďalší. Ja som sa stiahol troška, ale... Klitka sa mi stiahla. No vidíš, tak teraz strieľaj ty, ja si musím nabiť. Je ti to? No, dostali sa trocha bližšie, ale... Inak aj hej. Aha, keby sa aj trafím. Kde si? Tak ešte sa... Aha, ešte stiahnuť. Dobre, zabiješ ho? Hej. Ja zabijem tohto. Ak sa trafím. Trafil som sa. Ale... Aha. On povedal, že sa chce stiahnuť, ale neviem kde, ak sa tie dvere nedajú otvoriť, tak... O, ty kokos. Tank achievement, super. A kde si ty? Ej, neviem, či to prežijem. Strieľaj po ňom. Neviem, či sa to malo stať, alebo nie. A dúfam, že nikto nepríde. A oni sú viacerí. Ty si robíš srandu? Aha, dobre, to on ma vyťahuje. Ja že ma znova zobral tamten, lebo to by som už neprežil. Aha, takže on na mňa spadol a neprežil som to. Nie, čierna obrazovka, game over. Ako v tých old game.
A že kapitola 3, tak ja myslím, že na dnešnú časť aj stačilo. Neviem, koľko som približne nahrával. Nie je to ani tá polhodinka, takže si to úplne nevyskúšam. Predtým sa mi to 30-minútové video renderovalo viac ako polhodinku. Viac ako hodinu a pol, ak nie aj 2,5. Tak uvidím, ak sa to bude teraz, tých 20 minút plus minus, neviem presne. Vlastne, keď ja zapnem toto, tak mne ukazuje, že aktuálne relácie už 24 minút. Lenže, kebyže vlastne sa vrátim na tú pozíciu, tak by to bolo viac, ale keďže mi to voláko nešlo, skúšal som to, tak to asi viac nebude. A skúšal som to dať rozlišenie na Full HD, ale na to by som potreboval lepšiu grafiku. Takže, nechám tak. Na 1600x900 a vysoké detaily. Ja myslím, že aj tak tá hra vyzerá celkom pekne, vlastne. A ну-ка, посветите мне тут. Опачки, кто к нам пожаловал? Да это же наш челнок Бурбон. Да ты базарить научился. Молодца. Давай, мне к пахану нужно, у меня к нему дело. К хозяину? Ну, конечно. К хозяину так и хозяину. Куда ж тебе, как не к хозяину? Ладно, хорош. А то придется его тащить. Пошли! Закончим позже. Двигай, двигай. Сранда, я же они сам обед не кукли. Я там ничего не забыл. Что-то шмоток его не видать. Ага, добре. Эй, там топри. Ну, что трошка домой. Ладно. Еще же Артём не ма фобию с миши, лабо. Он ма тенто калашников, альбо нечто таке. О, краса. Добре, забрать ничего не можем. Можем им стать ялто. А та ялто. Neviem, na čo tu je také, ale do budúceho dielu sa rozhodnem. Poprípade napíšte do komentárov, či mám ísť pravou stranou, alebo ľavou stranou, ale ja myslím, že to je úplne jedno. Tak, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, ak nie, tak dislike, a ak si nechcete nechať ujsť ďalšie videá, tak samozrejme odber. A ešte čo som predtým, než začala táto kascena, nedopovedal, lebo som už nechcel do toho kecať, tak vlastne to polhodinkové video aj 2,5 hodiny mu mohlo trvať, ale keďže toto nemá polhodinku, tak uvidím vlastne. A ešte som nedopovedal vlastne, že ak my natáčame teraz cez 20 minút, tak predtým, kebyže sa vrátim na tú pozíciu, kde sa mi už nešlo vrátiť, tak by to vlastne trvalo dlhšie ako tých 20 minút, len som chcel tak povedať proste. Dobre. Nejdem to zbytočne obkecávať a zatiaľ čaute.